Momentálne sa nachádzame v najlepšom fitku na svete, ktorého majiteľom je Dušan Jadlovský. Dušan Jadlovský bol môj prvý tréner a vlastne on môže za to, že som niekedy v živote vôbec začala cvičiť a teraz prerobil fitko, tak ho idem vyskúšať tak, že si s Dušanom zacvičíme nohy. Ako prvé nás dnes s môjim prvým trénerom čakajú drepy. Pôjdeme 3 série? 3 série. V prvej spravíme 15 opakovaní, v druhej 20 a v tretej 25. Samozrejme prestávky budú krátke, len sa vyveníme vlastne v tom stojane, takže začínam prvá. 300 opakovaní to bude dokopy, takže masakr. Vlastne my testujeme nový stojan, lebo Dušan sa práve priznal, že v ňom prvýkrát drepuje. Takže ešte ma čaká posledná 3. séria, napriek tomu, že som ešte nerozdýchala tú druhú. Že vraj mám ísť. 25. Tak, ešte 5. Vydýchaj poriadne, nadýchuj sa. A ideš. 1, ľahké to je. 2, 3, 4. Toto bola 3. séria. V prvej som šla s prázdnou činkou. Ale hneď ideš. Lebo som mala obavy. On ma nenechá dohovoriť. Takže som šla s prázdnou. 15 opakovaní. Potom som šla 20 s 30 kilami. A potom sme nechali tých 30. A už to bolo 25. Tuto nás to čaká rovnako 15, 20 a 25 opakovaní. Teraz vlastne prvýkrát testujeme nový leg press. Ešte 2 cviky nás čakajú. Takým tempom. Prestávka bude doma. Poďme, záber.
je, myslím, predposledné cvičenie. Ja už mám prvú sériu, Dušan ide na prvú sériu. Zase 15, v druhej sérii 20 a v tretej sérii 25 opakovaní, ktoré vám aj pekne dvihnú tepovku. Takže ja skutočne idem zadýchaná hneď do ďalšej série. Takže posledná séria 25. Aj posledný robíme. Ešte 5. Raz, 2, 3, 4. Záver. Rumúnska mŕtvola na záver. Najlepší cvik. Rumúnska mŕtvola, najlepšia mŕtvola. Ideš. Takže 25 opakovaní. Poďme. Ideš. Dobre. Počkaj, Máme prestávku. Ja sa pohľadám, ale počkaj. 19, 20, 1, 2, 3, 4. A tak sa mi to páči. Mne sa to až tak nepáči. Nohy máme koniec a ešte také ľahké lítka si dáme. Takže tie ľahké nohy, začínali sme drepmi 15, 20 a 25 opakovaní. Potom sme boli na leg presse 15, 20 a 25 opakovaní. Potom sme zakopávali pľahu. Potom sme predkopávali. A na záver, moje mimoriadne obľúbené, rumunské mŕtve ťahy. Ale dnes sa mi až tak nepáčili, ako keď ich cvičím sama. Prestávky ste mali krátke. Skoro žiadne. Iba na výmenu. Takže skoro žiadne prestávky. Možno, že to aj bolo vidieť, ale neviem, či teda to môžem povedať len za seba, ale myslím, že ani Dušan sa nevydýchal z tej predošlej série a šli sme hneď ďalšiu s väčším počtom opakovaní ako tú predošlu. Takže bol to masaker. Teraz máme takú dlhšiu prestávku, napijeme sa vody a ideme na lítka. Hore, 4. Práve tento bývalý profesionálny kulturista cvičí lítka s ničím. Takisto ako ja. S ničím. Už sa tu vyskytli nejaké problémy s chôdzou. Si v polke ešte 10. Záver. 1, 2. Hore. Ide, hore, poď. 4.
Dobre. Ešte 25, ale ja som v druhej sérii miesto 20 dala iba 15, lebo už som mala krč v obidvoch lítkach. Ale idem ešte, že čo to dá. Dva, 3, hore, 4, 7, 5. Super. Tak bolo z toho 3x15, no. Dušan to odcvičí za mňa. Aj 2, 3, 4. Oj, dobre. Strašne to bolo. Ja viem. Strašne dobre. Strašne to. A tento stroj na lítka mal taký kúzelný náklon, že už pri 8. už mi horeli, pri 12. už mi úplne stuhli a do tých 15 som to nejakým spôsobom dokopala, ale... Ja si myslím, že všetko. Máme tréning za nejakých 40 minút. Takže krásnych 40 minút je za nami. My sme otestovali Fungel nové stroje vo fitness centre Dušana Jadlovského v Stropkove. Takže keď ste zo Stropkova, z okolia, už sme to pre vás vyskúšali, môžete prísť už len makať. Dušan vás tu privíta s otvorenou náručou. Tak.